Niekoho z vás čaká akási mrazivá atmosféra, v ktorej prichádza ku konfliktom a dokonca aj hrubostiam. Čakajú vás inak povedané výmena názorov či dokonca nejaké spory s okolím. V sporoch alebo problémoch, ktoré vás čakajú, je potrebné naučiť sa byť samými sebou. Možno sa k vám dostane nejaká kritika, nad ktorou sa je dobre zamyslieť, ale zároveň povzniesť. Nastala vhodná doba postaviť sa prekážkam a takisto je vhodné dobre zvážiť svoj cieľ, pretože každý cieľ je iba stanicou k poznaniu a ďalšiemu rozvoju. Bude potrebné, aby ste boli aktívni a okamžite reagovali. Niekto tu máte dočinenia s niekým, kto má dobré úmysly, ale nie je príliš dôsledný. Vo vašej blízkosti je osoba, ktorá sa vám bláznivo dvorí, ale možno by ste mali trocha opatrní. Vaše dieťa, priateľ alebo milenec, ktorý za vami prichádza s úžasným plánom, vám tvrdí, že nemôže zlyhať. Pozrite sa nám bližšie, než sa necháte vtiahnuť do jeho fantázie. To ale neznamená, že sa nemôžete vrhnúť aj za ich snom. Len sa najskôr uistite, že na jeho základe neplánujete zvyšok svojho života. Niektorí z vás ste tu až príliš zahladení do svojich vlastných nádejí a snov. Ste až príliš emocionálni na to, aby ste urobili racionálne rozhodnutie. Možno by bolo dobre ustúpiť a zistiť, či to, čo vás tak nadchlo, nápad, či už milenca, priateľa alebo vášho dieťaťa, plán na niečo veľké naozaj obstojí v jasnom svetle reality. Niektorí z vás ste sa oslobodili od niečoho. Dá sa povedať, že idete smerom k realizácii vlastnej osobnosti. Môžete očakávať nejaké vyriešenie či východisko z istej problémovej situácie. Nazvime to, že sa oslobodíte od niečoho, čo vás obmedzovalo. Je na čase zmeniť svoje správanie, opustiť minulosť, ktorá vás brzdí a urobiť dôležité rozhodnutia. V oblasti vzťahov môžete očakávať obnovu. Vo financiách a práci hľadajte nové riešenia. Ujasnením priorít a práce na nich vás čaká príjemné obdobie. Dá sa povedať, že dostanete to, čo si želáte. Čo sa týka práce, naplňuje vás, uspokojuje. Čo sa týka vzťahov, čaká vás pekné obdobie. Po vašom boku mi ukazuje človeka, o ktorom túžite. Niektorí z vás sa môžete tešiť, pretože toto obdobie je pre vás pozitívne. Prináša do vášho života úspech v oblastiach, ktoré vás zaujímajú, sa vám bude dariť. Ak sa chopíte danej záležitosti, môžete byť veľmi úspešní, populárni. Čaká vás príjemné obdobie. Pre niektorých tu mám upozornenie, že je na čase, aby ste si dali nejakú životnú oblasť do poriadku. Môžete prísť do styku s nejakou výkonnou mocou, sudca, policajt, úrady. Skontrolujte si, či máte všetky úradné záležitosti v poriadku. Tento boj sa nedá vyhrať ničím iným, iba nastolením systému a poriadku do vášho života. Je potrebné, aby ste boli opatrní, pretože môžete mať konflikt aj so šéfom. Viete, ako sa hovorí. Šéf má vždy pravdu, hoci ju niekedy nemá. Ak sa rozhodnete bojovať, nemáte nikdy preceňovať svoje sily, inak prehrajete. Bojovať nemá veľký význam. Ak chcete bojovať a boj vyhrať, treba do vášho života zaviesť stabilitu, mať pevnú pozíciu, pevniť svoj zdravotný stav a mať dostatok energie. Čaká vás nejaká skúška vedomostí, či istá životná situácia, ktorá vás urobí šikovnejšími, rozvinutejšími a vzdelanejšími. Prekonali ste jednu životnú úroveň a tak môžete nastúpiť na novú, vyššiu rovinu vývoja. Istý rozhodujúci krok vo vašom procese zrenia. Je potrebné pochopiť tajomstvo života, nebáť sa jeho mystérií, ale naučiť sa ich prijímať a stať sa ich súčasťou. Dokonca sa môžu uskutočniť vaše skoršie predstavy, pretože ste teraz pripravení. Môžete byť dokonca odmenení darom či cennou informáciou alebo dokonca dobrým nápadom. U niektorých z vás nastal koniec istej situácie. Vo vašom živote sa odohraje prenikavá zmena. Ako sa hovorí, staré a prežité sa s vami rozlúči, aby uvoľnilo cestu niečomu novému. Zmeny sa týkajú vonkajších podmienok a táto zmena prinesie zmenu vnútorného prežívania. Jedná sa o prirodzený koniec. Ako sa hovorí, dokončujete jednu etapu
vášho života. Napätie, ktoré vynakladáte na dosiahnutie svojich cieľov, je vysoké. Tvorivý životný štýl maskuje usilovnú snahu, ktorú ste vynaložili na uskutočnenie svojich snov. Ľudia vo vašom okolí vám možno závidia spôsob, akým žijete, ale nevedia o vašej neustálej namáhavej snahe o jeho udržaní. Jediné, čo potrebujete, je zbaviť sa strachu, prekonať vaše obavy. Nemáte sa sústrediť na konkurenciu, lebo práve toto sústredenie blokuje vašu tvorivosť. Tým, že sa tvárou v tvár postavíte svojim hlbokým skrytým strachom, sa nakoniec stanete slobodnými a potom dokážete zažiť nevinnosť zrodenú z múdrosti. Ak začnete čerpať zo svojej vnútornej sily, môžete pokročiť smerom dopredu. Niečo bolestné vo vašom živote sa ukončí. Vaše myšlienky sú dosť negatívne, myslíte viac na to, čoho sa bojíte a tým vám odchádza energia. Viete, ako sa hovorí, nádej zomiera posledná. Nastalo, či už čoskoro nastane ukončenie istej životnej situácie. Verte, že po tomto ukončení sa vám otvárajú nové dvere, kde na vás čakajú nové možnosti. So zmenou prichádza príležitosť. Čo si vyberiete? Hlavu hore, dávajte pozor, sú pred vami príležitosti, ktorým nevenujete pozornosť. Áno, mali by ste sa jednej chopiť skôr, ako sa roztočí mimo dosahu. Niektorí dnes budete zapasiť s ťažkou voľbou. Mám vám pripomenúť, že šťastie praje odvážnym, ak si nevyberiete vy, vesmír pravdepodobne vyberie za vás. Takisto vás mám varovať, že sa k vám blíži niečo nečakané. Nutne to nemusí znamenať niečo zlé, ale vždy je dobré byť pripravený. Niektorí z vás ste dosiahli, alebo čoskoro dosiahnete cieľ. Či už sa to týka kariéry, alebo vyriešenia istého sporu, alebo vyhrajete boj o lásku, či dosiahnete niečo, po čom ste túžili. No viete, že ak človek dosiahne úspech, začnú sa okolo neho objavovať veľa ľudí, ktorí vám nebudú prijať. Čo je dôležité pre človeka, aby uspel? Sila každého jedného spočíva v tom, že verí sám sebe. Ako náhle k danej situácii prístupujeme s odvahou a dôverou v naše schopnosti, môžeme dosiahnuť víťazstvo. Vy ste našli práve priateľstvo, prácu, financie, zdravie. Čaká vás úspech vo všetkých oblastiach. Na ceste k vám sú dobré správy.